Bratislava je najchudobnejšie mesto spolu so Sofiou Európskej, hlavné mesto Európskej únie. Sme najchudobnej akože najchudobnejšie. v tý... najchudobnejšie zmysle rozpočtu? Áno. To je asi docela dosť veľká téma, lebo bola je stále tá doprava v a cyklotrasy a tak ďalej. Ľudia na to okay. majú iný názor okay. alebo iný pohľad. My sa snažíme komunikovať s ľuďmi, ktorí jednoducho nesúhlasia s nami. A obmedzenie dopravy na Bajanského nábreží sme zle odkomunikovali poprvé, zle načasovali, takže tam, máme tam veľa chýb. Nikdy nebude všetko hotové. Neexistuje existuje, všetko hotové. Nikdy nepojdeš spať s tým, že som v pohode, je všetko hotové. Áno, začína ďalšia epizóda Neruda Castu. A ja začnem takto netradične, pretože dneska je môjim hosťom hudobník kapely Para, ale zároveň primátor mesta Najmä Bratislava. Primátor. <laughs> Najmä primátor. primátor mesta Bratislava. A môj líderský vzor veľký, uh, Matúš Valo, ahoj. Ďakujem pekne, ahoj, čau. Uh, mne to nedalo, že, lebo fakt musím povedať, že uh, líderský vzor pre to, lebo ma to vždy obdivuje, že ak sa dá vlastne manažovať taký veľký kolos, akým je celé mesto uh, polmiliónové Bratislava. A... Ja musím zase povedať sa priznať, že sledujem s údivom, ako sa dali OKTAGONu, jak to budujete a proste je to, je to, je to dobrá story strašne. Vecká, ďakujeme moc za to. Na fakt. Sieťach. To fakt. si moc, moc ceníme. to je dobré. A, a to je vlastne taká moja prvá otázka, to som sa chcel hneď, že to sa musím opýtať, že Sledujem to už ešte predtým, než si vôbec vlastne, ešte keď skandidoval, vtedy som ťa prvýkrát zachytil, keď cez knižku Plán Bratislava. Mm -hmm. A celý čas to nejak sledujem a hovorím si, že čo máte, už v hlave, že vlastne čo je ten ultimátny cieľ, že a aká je Bratislava podľa Matúša Vala, že tá ideálna, tak tam, kam speješ? Že keby som to mal podpí, popísať akože 15-ročnému decku, jak by si to popísal? Že aké je to mesto? Uh, zásadná otázka. <laughs> uh, Bratislava je neuveriteľné mesto v tom, že je to, alebo bolo mesto, ja si dovolím povedať, že už predstavujem mesto nevyužiteľných príležitostí. Mm -hmm. Bratislava má fantastickú polohu, nebudem hovoriť, že tu máme Viedem, Budapeš, kúsok od nás Prahu, ale máme krásne Karpaty, ktoré podstate začínajú 8 mm -hmm. zástavok od prezidentského palácu, 8 zástavok trolejbusom, nech sa páči, 95 km. Nádherné Karpaty a ľudia ich milujú a využívajú. Je to veľká vzácnosť. Máme tu Dunaj, máme tu kopce, máme tu rovinu, je to proste mesto, ktoré je v dobrom kontexte nemusí sa na nič hrať, môže ostať menšie stredoeurópske mesto, lebo vedľa seba má Viedeň. Mm. Máme satelit, ktorý sa volá Jasne. Viedeň, tam môžeme ísť, keď chceme. Veľké Naozaj mesto. veľké mesto, je to jedno z najlepších <laughs> miest na svete. Uh, je to, má vynikajúcich obyvateľov naše mesto. To znamená, že je to mesto, ktoré roky čakalo na svoju príležitosť, roky čakalo na nejaké prebudenie. Uh, investície napríklad do verejného priestoru, čo je moja veľká téma, tu nikdy v vlastne neboli. Hej. Mm. Tak, uh, my sme ako keby otvorili túto zásadnú vec a robíme to a, a vidno, jak sa to mesto mení ale, a vidno, jak to tí ľudia vnímajú. Uh, cieľom toho je proste mať mesto, ktoré má niečo z toho, čo majú mesta, ktoré máme radi. Veľa z nás pocestovalo rôzne mesta, mm -hmm. a čo vie povedať. Ja to mám rád v Barcelone, lebo tam je to fakt naozaj pekné, lebo mám rád New York s tým svojim ruchom, alebo vyhovuje mi stredoveka Praha. Uh, alebo aj menšie mesta a vlastne akože mať mesto, ktoré je čisté, keď má byť čisté, je bezpečné. Bratislava je veľmi yeah. bezpečné mesto. A má kvalitný verejný priestor, lebo o to nám ide, aby keď vidím, von, aby som sa cítil dobre v nejakom parku kvalitnom, alebo na ulici. Má dobrú MHD, to je dôležitá charakteristika mesta pre mňa. Má, má proste, majú ľudia pocit, že niekto dbá na to mesto, že naozaj sa to deje. To znamená, že keď je ohnutá niekde značka, tak nie je tam dva mesiace ohnutá tá značka, ale Mesi. niekto proste príde Dobra, za... Ideálne, ideálne ho, v hodinách, čo je veľmi ťažko do, ten cieľ, ale normálne v dňoch a opraviť tú značku. Je to mesto, kde je jasné, že niekto za neho bojuje, niekto za neho dýcha, niekdomu, niekomu vo vedení mesta na tom naozaj záleží a že tí ľudia sa majú aj o koho oprieť. Aj to je dôležitá charakteristika, že nie sú v tom sami, ale pri všetkých tých veciach, ktoré dneska prežívame v rámci sveta toho, čo sa deje, je fajn vedieť, že na mojej ulici tá lampa, keď sa pokazí, bude opravená, alebo niekto ju kontroluje pravidelne. Napríklad. To je iba taký akože začiatok. A no, to je strašne ambiciozne, ale sa mi to páči, samozrejme. Asi, <laughs> po, ja to musím povedať ako Bratislavčan, že vidím, že sa to týmto smerom uberá, čo je super. A teraz keď si to predstavím, že som na tým premýšľal, keď som prvýkrát vošiel do toho svojho ofisu, ja som nevedel, ako vyzerá tá kancelária primátora, a to je také, jak na zámku to pôsobí, hej. Krásna, krásna, no, krásna. Že ten veľký stôl Primaciálny palác, no, nádherná že, kancelária, hej. Strop má 5 metrov, alebo <laughs> koľko. Absurd. A ja ten, proste, som sa snažil predstaviť, že te, chápem, že tu je ten cieľ nejaký teda, ktorý popisuješ, a jak sa to robí, že ty keď si sme ťa zvolili, tak si prišiel do toho ofisu ten prvý deň. Aký bol ten prvý deň? To je že keď tam prídeš, že toto je teraz môj stôl. <totipravene> to je, to je dobrá otázka, lebo často myslí na ten prvý deň. A bolo to vlastne... Ja som architekt, moje hobby je hudba. Mhm. Mal som zamestnaný ako s kolegom, sme mali Oliverom Sadovským, ktorý sme mali atelier približne od 18 do 20 ľudí zamestnaných. Úspešná firma, všetko, OK, ale tá zmena, zmena absolútne všetkého, keď som sa stal primátorom, napriek tomu, že som sa na to poctivo pripravoval, ten plán Bratislava je reálny materiál, aj, ktorý no. nás zachraňoval, bola tak enormná, že ja si prvý deň pamätám, ako keby, keby som bol v nejakom filme, ako to mal, že to bolo ako také až také, ale našťastie ja som všetko, čo robíme, založené na tom, že to robím so správnymi ľuďmi a s dobrým tímom a my sme vlastne sa prvý deň ocitli na tom magistráte už konkrétne s tým tímom, a bolo to, lebo tá, tá tranzícia prebiehala nejakú dobu a vlastne v momente, keď som sa stal primátorom, a bol som oficiálne potvrdený, už uh, tam boli niektorí moji kolegovia a, a tak sme sa túlali jak, ako keby deti ostali v nákupnom stredisku po 10. Hej, ale veľmi rýchlo nás tá situácia donútila a aj sme boli na to pripravení sa otriazať a začať akože tomu celému rozumieť a v tom vedieť plávať, ale prvý deň to bolo naozaj až také neskutočné. Bol, že keď bol to pocit, keď, to mám popis, keď si to ve opísať, že si horšia, teda toto je môj office a začínam dnes. Ja mám, ja mám jednu vec, ktorá, ktorá mi v tejto situácii veľmi pomáha zvládať. Je to vec, ktorá niekto mi povedal, že to pochádza zo športu. Ja som sa to naučil sám nejak využívať, až potom som zistil, že to je normálna technika, že si tie veci dopredu... Ja sa trénujem na tie veci dopredu uh -huh. v hlave. Uh -huh. to tak vizualizuješ? Áno, ja si to veľmi uh -huh. vizualizujem a zase ja sa to trénujem. Napríklad na volebnú noc, kde zrazu som bol sám od druhej v noci unavený pred 30 alebo 40 médiami, na ten moment som sa akože trénoval v hlave mm -hmm. a som ho zvládol v podstate s úplným kľudom, lebo už som v tom momente bol viackrát mm -hmm. v hlave. Extrémne mi táto technika funguje, robím to pomerne veľmi často. Je to nejaká vec, ktorá, ktorá je funkčná a úplne jednoduchá. A ja som ten, ten tie prvé kroky v tom, v tom Primácnom paláci mal ako keby v hlave natrénované, že že nebolo to, že som šokovane sedel v kúte, ale mm -hmm. som to prostredie už poznal dopredu a mm -hmm. mal som proste aj dokonca, a to je úplne normálne ako menežerská vec, že som vedel, čo v ten deň prebehne. ako. Takže to, to mi samozrejme pomohlo, lebo keby som yes. tam len tak motkám, <laughs> to by nebolo asi dobre. No a samozrejme, človek si myslel, že... Bude ako keby nejaká, že je nový, že uvidíme, nech sa ukáže, ale to bolo, že od prvého dňa reflektor na mňa, že, no, že tak už kedy bude ten lepší verejný priestor? Od dva dní sa ma niekto pýtal a že o chvíľu. <laughs> o chvíľu. No aká strašová vec sa zmenilo. Ešte sa vrátim k tej knihe ináč, pán Bratislava, ja sa, sa tu presne k tomu dostávať tej knižke. Už ma zaujala, že zvonku tak je také takom vyzerá dobre, je super nadizajnované, neviem, kto robil grafiku, Milf ale... A Martin Jenča, ale... skvelý, skvelý, skvelý grafický dole, Že kniha, ktoré som otvoril na hoci ktorej strane, a dá sa tam začať čítať. Uh, On no... to tak mal vymyslené, no. že to má byť kniha, ktorú, keď sa niekto ponorí do nej, tak sa dočíta fakty a reálne veci, Presne. ale keď si ho niekto listuje, tak má tiež z toho nejaký zážitok a dobrý pocit. Presne. a že, až také praktické typy, čo ma najviac zaujalo, boli teda dve veci. Jedna tá, že v zahraničí, keď cestujeme, prečo sa že vidí, že tu na to funguje takto dobre, prečo my sa snažíme vymyslieť niečo vlastné. Jasne. Že tam, to bolo, tam bolo veľa tých príkladov, že ja neviem, v Singapure to funguje takto, Jasne. v Mnichove takto. Že... To je základ v no. prostredí miest, my nemusíme nič vymýšľať. To, že, že sme boli no. zaostalé, že akože mesto malo tú výhodu, že všetci už veľa vecí pred nami vyskúšali. Môj, jeden z mojich takých ako výziev bolo, že aby som urobil niečo, čo by sa mohli tie iné mesta od nás učiť. Tá, to bola taká výzva, že, lebo vo veľa veciach tie mesta boli jednoducho popriedu. A už také máme niečo? My... E, máme dve veci, ktoré ja také považujem a aj mhm. to vidím v prostredí iných primátorov, v ktorom sa veľa pohybujem, či na európskej alebo akékoľvek mhm. úrovni. Tak, e, tak to tak je a sú to veci, ktoré nie sú o tých najťažších témach, ale prvá vec keď mám povedať, je o tom, ako sa ľudia s tým mestom spájajú. Tá hrdosť v tých niektorých iných mestách je o mnoho väčšia na to mesto. Uh -huh. Môj cieľ bol, aby bratislavačania boli že hrdí, že ja som šťastný, bratia, Som... A to nevytvoríte nijak kampaňou, nijak, že im to poviete. To vytvoríte dvoma vecami. Prvá vec je, že budú dostať dobrú službu. Bude mesto, že ja sa tu cítim dobre. Proste mi je tu dobre a niekto na mňa myslí. A to je vec, na ktorej sa usilujeme, usilovne robíme a to je postupná vec. A druhá vec bola spojenie, vytvorenie vzťahu občanov mesta z, cez históriu. História mm -hmm. je náš poklad, ktorý máme. Nie Určite. je to Praha, nie je to Viedeň, ale bola tu Maria Terezia konkurinovaná u nás a mm -hmm. Ďalších 11 kráľov, alebo to bolo 11 kráľov a 8 kráľovien alebo ich manželiek, neviem úplne tie čísla už, ale a máme nádherné ako keby veci a... A, a vlastne ako s tou historiou narábať? My máme skvelé múzeum a, a bola jedna príležitosť, kde som to videl, a to bolo to, že sme našli v hlave Archanela Michala, ktorého sme rekonštruovali z Michalskej veže. My sme vedeli dopredu z historických, zo 17. storočia materiálov, že v hlave je umiestnená časová schránka. F Na, áno, áno, naši to vedeli. A my sme proste. Te, z akého roku? No, 1750 niečo, ne, neviem, takto. Sa. No, 18. storočia. Pa, pardon, ako, pardon. Má, asi... Tá časová schránka má niečo pod 200 rokov. Tak, aha, tá rekonštrukcia okay. bola inokedy, ale tá časová schránka bola umiestnená. Aha. A ja som povedal v našom múzeu, že, že to je vec, ktorá je, ktorá je odkazom starých bratislavčanov. v to prešporok. Nám, ľuďom teraz. To nemá byť niekto, že nejaký archivár s nejakým reštaurátorom to otvorí. Že otvorme to, závorm ja, média, urobme to. A naši sa krútili, a to je odborná vec. Nie, nie. To nie, že médiá, že my to robíme priamy live prenos. Uh -huh. A my sme urobili hodinu a pol dlhý live prenos, kde dokonca bola skupina repovala a hen taký host, taký, pre... s režisérom, s kamerami, na konci ktorého sme slávnostne prvýkrát otvorili po 175 rokov túto schránku. A bolo geniálne, že náš hlavný archivár ju v rukavičkách otvoril, teda reštaurátor to najprv rozsekal, to bola taká, akože veľmi dobré zabezpečená schránka. Otvoril to, vybral prvý list, ktorý bol od hlavného archivára pred 175 Penske. rokov. Ja bol vyšetrovaný na, na, Komenského. Krásne spojenie, <laughs> proste, akože čítal list náš archivár. No a to pozeralo 11 tisíc ľudí priame v jednom momente 11 z ľudí, to bola že veľmi sledovaná online vec a bolo to neuveriteľná vec, jak sa o tom ľudia sa ma na to pýtali a, potom sme v tom pokračovali, hlasovalo sa o to, čo my dáme do hlavy Archaniela Michala, keď sme ho dávali späť bol sprievod podľa histórie, ako sa to robilo a potom bol nejaký trojhodinový priamy prenos online z toho, ako sa tá socha umiestňuje späť na Michalskú väžu. A bolo to, Extrémne som bola to hrdý, že sme tým ľuďom tú históriu dali úplne. Že nem, ani že príďte do muzea, ale toto je jednoduchšie, zapnite si mobil. Jasne. A tam vidíte priamy prenos a vy ste svetkovia toho, čo je naše spoločné. Hej? A, a to bola veľmi dobrá vec. A druhá vec, taká, ktorá, na ktorú sme hrdí, je Kolo. Kolo je Centrum opätovného využitia vecí. Mm -hmm. Je to projekt na nášho magistrátu spolu s našou meskou firmou Olo, ktorá mm -hmm. sa stará o odpad. A problém dneska je, že uh, ľudia majú veci, ktoré sú v dobrom stave, ale už ich nepotrebujú a nemajú ich kam dať. Uh -huh. no, Stále sa, že proste ich niekedy ľudia vyhodia. Sú to dobré lyže. vždy, alebo no, často, fakt. Dobré no. lyže, dobré hokejky, dobrý kuchynský riad, dobré knižky, fungujúci uh -huh. televízor, čokoľvek len si spomeniete. No a tá ideja za tým je samozrejme, že my sa bavíme o, o tej udržateľnosti, akože ekológii, kde proste skúsme využívať veci maximálne, až dokým sa úplne nenávratne nepokazia. A tam bola tá idea toho, že nepoďme vyrábať tento odpad, ale zozbierajme od ľudí, povedzme ľuďom, doneste to sem, mm -hmm. už iba kvôli tomu pocitu, že nevyhadzujete funkčnú vec. My to roztriedíme, umiestníme to a ľudia si to budú môcť za minimálne sumy kupovať a z tých sum budeme živiť celý tento projekt. Mm -hmm. A, a bolo sa to taká mania, že dneska máme približne 60 tón vecí, ktoré sa nevyhodili, ale si ich niekto znovu zobral. A že už našli nového majiteľa. Našli nového majiteľa. odtedy máme urobený showroom, ktorý je obrovská predajňa. Niekoľko metrov štvorcových, kde prídete ako do normálnej predajni, kde máte vystavené veci s nejakými bodkami. Viete, že je tam zelená bodka, je to 10 eur a model bodka je 12 eur. To sú ako keby dary. Z tých peňazí sa ďalej toto perpetu mobile má živiť. A ja som zistil, keď som napríklad prvýkrát to otvoriť. Že my, to není len ekologická vec, ale to je vec sociálna. Že vlastne my sme, ako mesto, veľmi slušným spôsobom vytvorilo dialog alebo stretnutie pre ľudí, ktorí majú možno veľa veci a chcú sa ich zbaviť a sú stále funkčné. A ľudí, ktorí proste potrebujú si slušným spôsobom, bez toho, aby to znižovalo akúkoľvek ich hrdosť, a. takéto veci zaobstarať. Mm -hmm. Bolo to za 5 sekúnd jasné a to má robiť e, civilizované mesto v 20. storočí. Má byť, má byť človek, e, subjekt, čo hľadá kompromis, lebo život v meste je na no kompromisoch a pravidlách a podobne. Ale má byť zároveň sprostredkovateľov takéto pomoci slušným spôsobom, kde sa všetci Super. cítia veľmi dobre. A je to projekt, ktorý je veľmi obľúbený, je to projekt, ktorý vám prinášať v číslach neuveriteľné výsledky, tým ľuďom. Uh, sme pomohli v tom, že nemusia vyhodiť svoju vec a nevzniká a keď, odpada. A keď to chcem vykať, že chcem to odovzdať tú vec, ja mám lyže, tak ich donesiem kam? Kolo, tam je. Máme to má kolo. kolo? Olo? Budeme Olo? už Olo? mať. Uh, je, to, je, to, je to presne vedľa uh, Ola, kúsok od Olána. Uh -huh. Je to na... Ceste, tam je neide, to, že? Presne tam je to rovno oproti Aha. Tam, tam je, je veľký showroom, je. tam ha, sa to dá ha, odovzdať. To. Ale už dneska už dokonca to má taký úspech, že ideme robiť takéto mini kola aj v iných mestských častiach. Ale to tak funguje. A je to strašne dobrý pocit, bol z toho sranda, bola, že mi to trvalo, tak som pochopil, že to je nielen ekologický, ale aj sociálny projekt. A naozaj to funguje. To je, to je veľmi. fakt príjemné zistenie, Do že počas cesty. No, je to vlecká. príjemné zistenie a bol som pišný to... na mojich kolegov a na všetkých, teda, ktorí mali ten nápad a to zrealizovať. Keď hovoríš o tých kompromisoch, že mesto je o tom vlastne robiť, tu, je to o tých kompromisoch, tak... Uh, to je asi docela dosť veľká téma, lebo bola aj stále tá doprava meste a cyklotrasy a tak ďalej. A, a ja som vlastne bol na začiatku ten, čo bol, že ten, čo mu to vadilo, že to teraz obmedzuje akože uh, či už parkovanie je obmedzené, alebo tie cyklotrasy zavadzajú a tak ďalej. A potom som niekde u teba zachytil vlastne na Instači, alebo to bolo možno aj v tej knihe, že vlastne to není ako, riešenie, že budeme mať viac parkovacích miest a budú väčšie cesty všade, budeme stavať štvorpudovky, tunely a tak ďalej, ale že proste cesta je presadnúť z toho auta na bicykel alebo do MHDčky a vtedy akože vlastne sa dostaneme k tomu, že mať to pekné mesto. A, jaký, je to toto toho to kompromisu, že s tými ľuďmi, ktorí to vlastne nechápu, v akej situácii sa vlastne nachádzaš ty v boji hey, s tými, hey. ktorí to úplne nechápu? Ja Nikdy nepožujem vyjať, že ľudia niečo nechápu. Aha. Ľudia na to okay. majú iný názor. Okay. Alebo iný pohľad. A zároveň platí pravidlo, že není ľahké prísť medzi uh, ekologických architektov, urbanistov a povedať im, potrebujem menej aut a viac uh, MHD. Lebo všetci je jasné, máš pravdu. Je veda vysvetliť tom ľuďom, ktorí nezdielajú ten názor. A to je aj celé naše, naš, že my sa snažíme komunikovať s ľuďmi ktorí jednoducho nesúhlasia s nami. Čo je úplne v poriadku. Hmm. Lebo to je to, kde vzniká nejaké posunutie. Hmm. A som vďačný samozrejme za podporu všetkých tých, ktorí s nami súhlasia, ale uh, doprava nedovolil by som si niekomu povedať, ani to nechcem povedať, že presadni do iného, hmm. do iného prostriedku. Máme, je to zároveň téma, ktorú nevieme ani vysvetliť, ani vyhrať. Auta sú v nás tak silno hmm. silno ako keby vrastené do nás. A u niektorých to je proste predlžený kus domova, lebo v ňom trávia veľa času. Napríklad v Los Angeles je taká vec, že v Los Angeles ľudia netrúbia mm -hmm. veľmi tak veľa. Na to, aké tam je veľká doprava, mm -hmm. netrúbia. Čítal som štúdiu o tom, že prečo netrúbia, pretože trávia tak veľa času v tých autách, že je to ako keby ich predložený domov a tam sa chovajú slušnejšie. Hej, hej. Že na, a sú potom sú mestá, kde ľudia extrémne jo, veľa trúbia. To sú vázy. <laughs> A, ale proste je to téma, ktorá je veľmi citlivá a, a ja iba môžem ponúknuť môj pohľad na to. Zároveň to je aj nejaký typ slubu, ktorý ja som sluboval v predvolebnej kampani, čo je pre mňa dosť dôležité. A to je ten, a to je to hľadanie tých kompromisov, že my máme štyri spôsoby pohybu po meste. Peši, máme veľmi na dobrej úrovni, opravujeme chodníky, aby boli bezpečné, aby sa všetci dostali. Máme aj cyklo, pracujeme na tom, máme auta, urobili sme napríklad, rozšírili sme Harmincovú, tiež vec, ktorá, ktorá sa tu roky neurobila, aby sa Dubravčania lepšie napájali ako na zvyšok mesta. No a potom máme MHD, kde máme dáta, máme spokojnosť ľudí, ktorá je veľmi dobrá, lebo veľa peňazí sme do toho dali a to zlepšujeme. No a ja iba chcem vytvoriť príležitosti, aby ľudia, ak si jednoho dňa povedia, že už nebudem čakať v tom aute, alebo chcem ísť nejakým inak, mohli presadnúť buď na bicykel, ktorým prejdú po kvalitnej infraštruktúre segregovanej, alebo do MHD, ktorá dneska už chodí mm -hmm. napríklad na radiálach električkových každé 4 minúty, mm -hmm. každé 2 minúty, myslím, že na Račianskej. To je môj cieľ, že nejdem ich nikoho mu vysvetľovať, že je horší, lebo má rád auto a ja mám rád auto a ja mm -hmm. jazdím autom. Nejdem mu vysvetľovať, že mm -hmm auto je zlé, ja idem ja vysvetľovať možné budúcnosti, keď auta príliš ovládnu toto mesto a tie budúcnosti nie sú pozitívne a to musím ako primátor, či sa to niekomu páči alebo nie, otvorene diskutovať. Poviem vám príklad, od roku 2004 v Bratislave sa zdvojnásobil počet aut zaregistrovaných v Bratislave, uh -huh. ale počet ulice nezdvojnásobil. Je jasné, no ja. prečo <laughs> máme problémy. So o mnoho, o mnoho, o mnoho, no. o mnoho, o mnoho viac aut. A, a ja... E, Mier, môj, môj úlohou je to vysvetľovať, naznačiť alebo jasne povedať, aký nás môže čakať problém a zároveň nikoho neodsudzovať a makať na tom, aby keď si niekto... Veľakrát sa stane, že niekto má pokazané auto a je nutený použiť je MAD. A to sú takí tí zmenení ľudia, ktorí zrazu povedia... Ja som si prečítal, že? Celé, celé správy som si vyriešil v autobuse a išiel som rovnaký čas, alebo krátší, alebo dlhší niekde, že bolo to, že strašne pohodlné. Uh -huh. Je to, keď vám to sadne, že máte tu MHD, tam, kde vám to sedí, že nemusíte veľakrát prestupovať alebo ísť pešo, je to veľmi pohodlné a, a stáva sa nám, že kde je nejaká napríklad výluka a aut kvôli niečomu, takže ľudia nám ostanú v tej MHD potom. Uh -huh. Ale to je a dneska vieme, že máme veľmi veľa aut, a mm -hmm. stále pribúdajú, ale vieme, že máme veľmi veľa ľudí v MHD. Takže to je... Niečo napríklad sa opýtam, že na tej kampani, čo bola taká na Gagarinovej, to vtedy bolo, že takú mm -hmm. kampani ste robili, že... že pozor, e, vásne... kde sa veľká rekonštrukcia robí. A že ako keby v duchu poďme sa naučiť teraz jazdiť ako to je MHDčkou a stalo sa to a potom ostali nejakí ľudia, máte to nejak odmerané? Máme že... to odmerané, tam proste dneska ten buspruch, ktorý tam ostal... Uh, je ako keby... Dokonca sa mi stalo, že som bol na stretnutí uh, v podunajských biskupiciach dávno, dávno, kde ľudia mi ďakovali za ten púsproch. Mm -hmm. Lebo v MHD im to pre trvalo 38 minút a teraz im to trvalo 12 minút. Hej. Mm -hmm. takže, takže to je jasné, že, že to vždycky v tej MHD je veľmi veľa ľudí. Sú o mnoho miernejší, tichší, nemajú takú... Ne tak, Nemôžu to tak vážne ako tí autičkári, ale je tam veľa tých ľudí a a stalo sa nám to. Ostali nám tí ľudia v MHD, ale to je to, že ja nechcem nikoho odsudzovať, nikomu hovoriť, ako má žiť. Ja iba mám pripraviť najvyváženejší kompromis Jasne. pre všetkých ľudí a rôzne spôsoby pohybu po Bratislave. A ja môžem k tomu dodať, že ľudia, keď si máte vybrať, či chcete byť na parkovisku alebo v parku, tak všetci povedia, chcem byť v parku. Uh -huh. A keď sa pozrieme na a mesta, a to je zase odborný môj pohľad na to, ktoré nekompromisne uprednostňovali auta. Dneska to nie sú šťastné mesta. Tých aut mm, je stále mm. veľa, stále im tam trvá stále viac a viac prejsť tým mestom autom a, a nemajú. A už sa nevedia zvrátiť, lebo to je tu tak radikálna a. zmena, Nevedia zvrátiť, že tu zrazu nebudú auta, bude tu cyklopuť. Už to nevedia urobiť. Mm. Hej? A, alebo tu bude búspruch. A, a to je proste nebezpečenstvo, ktorému ja. ktoré my sa chceme vyvarovať. A Dobre, stojí ja... ma to veľa politických bodov a veľa, veľa síl, ale na druhej strane ako keby m m nemôžem, ja ustúpiť od tej reality, ktorá je taká, aká je. Lebo ja som, keď si ešte dávno počúval na Slovenskom rádiu, nejaký dopravný expert to tam vysvetloval, že e, keď postavíš obchvat okolo mesta, tak zase sa, sa akože jazdí tam perfektne, ako v školách je to super, zase pocit, že sme to vyriešili. Ale že časom, že ľudia zistia, že to je ten príjemný smer jazdy a začne sa tam stavať domy, firmy a tak ďalej. A za ich rokov je to už, aj tam sú zase kolónie, lebo, aj. lebo sa to ucpe. Potom robí niekde inde a sa vždy opakuje. Že tam, tam, som tedy pochopil, že to riešenie nie je pridávať iba nové cesty. A to, je, že, to je tá pravda. Že priestor pre tie auta. To je presne tak, no. to je tá kľúta pravda, ktorá je... No. Viac priestoru pre auta bohužiaľ znamená viac aut. Mm, mm. je, je to tak, že sú strašne veľa miest, ktoré to zažili, vyskúšali. Múdry, múdro zvolený priestor pre auta môže byť ale dobré riešenie. Preto Aha. ja som rád, že máme D4. Ja. To je dôležité, že Super. máme ponkačný obchvat. Preto ja budem rád, keď štát konečne dobuduje prepojenie diálnice na D4 a diálnicu do no. Žiliny. Pretože budeme chcieť, aby štát poplatnil pre kamiony Einsteinova, prístavný most, čo je vnútorný, dneska tak. už vnútorný obchod mesta, ktorý majú používať akože domáci. Tak. A kamiony nech idú d ktorú sa za stovky miliónov eur vybudoval. Tak. tak a, že do, dobré riešenie s dobrou reguláciou, kde proste štát alebo mesto povie, vidíte, tu a tu sú proste domáci a keď obchádzate Bratislavu, ide zo Žiliny do Brna. A to ani kolóny mať, kol, mať, nikdy, no? Presne tak, to tak takže, takže to, to, sú veci, ktoré sú dôležité. A keď si predstavím ten tým teraz, že, že, že jaký je ten tím okolo teba, nejaký ten kór, a teda ja sa opýtam, že aj preto, lebo proste takéto nápady, že uh, urobíme to otváranie schránky online, alebo že ako ty komunikuješ na sociálnych sieťach to, to čo robíš vlastne pre to mesto, alebo že tých, čo upratujú ulice, to ma najviac baví, títo takí tí obyčajní ľudí, tie ich storky, že, že aj takýchto musíš mať logické ľudí v týme, ktorí tým, ti s týmto tým pomáhajú, že, že aký je ten tím okolo teba, že nejaký taký ten kór tým, čo sú to za ľudia, že si to môže predstaviť uh... Treba si to povedať, že mm, ja hovorím takú zásadnú že Čo sa nám nepodarilo, tak to berem na seba a čo, za čo sa nám podarilo, za to môžu moji kolegovia. A, a to, to je tak. To býva častokrát tak. Mám skvelý, skvelý tím, skvelých kolegov, ktorí sú so mnou dlho. Ja som, ako keby, človek na dlhé trate. Vlastne ešte niektorí dva roky pred voľbami, 2018 sme začali spolu na tom robiť a sme spolu doteraz, takže mm -hmm. tam máme veľmi málo nejakých zmien v tom týme, v tom úplne core týme a, a sú to ľudia, ktorí milujú Bratislavu, a sú to čestní, transparentní ľudia, ktorí majú svoju odbornosť, preto sú so mňou, mm -hmm. a sú jednoducho absolútne oddaní tomuto mestu a prácu pre ňo, a sú to kamaráti. Ja, a, a, a to je strašne dôležité a sú profici a veľmi to... veľa vecí, za veľa vecí vďačím im. A sú to akože aj ľudia, že napríklad jeden je, že nejaký tu pravný expert, ako keby si nechal kvôli tebe pomenovať ano, tie ano, pozície, že, to konkrétne, sú Konkrétne, konkrétne, uh, samozrejme, že... Ja, spíš, mok... že ja sa pýtam kvôli tomu, že mi to píde úplne neuvieliteľne, ak sa dá manažovať mesto, že... Mesto, mesto je šialené, to je to vec. No? Že keď si predstavím tú tvoju pozíciu, že keď by som došiel do práce, som teraz Matúš Valo a že... To mi príde taký mount Everest tých problémov, alebo... absurdný. A teraz, ako sa to Everest manažuje, problémo, no? Meneže sa to tak, že uh, ja sa usilujem mať vlastnosť, že dokážem k sebe pritiahnuť ľudí, ktorí sú kvalitní mm -hmm. a ktorí uveria na nejaké moje vízie. To je zásadná vec. To znamená, že zoberme si, šéf zo je dneska človek, ktorému 100% verím a viem, že to je totálne schopný človek. Mm -hmm. Zrazu som si všimol niekde, že mi pribudlo, tu mi pribudlo poďakovanie za krásne deň ZOO, tu mi pribudlo poďakovanie za neviem čo v ZOO a vidím, že sa to deje, ako keby je, že, uh -huh. že sa to deje. Šéf meských lesov, šéf ZOO bol predtým šéf meských lesov a je, je fantastický človek, ktorý žije tou témou roky. Uh -huh. Predtým bol aktivista, poznáte meské lesy, vie, že poďme robiť ohnízka. To, to bola moja téma, že uh -huh. ja nechcem, aby ľudia bojovali v našich meských lesoch ohnízka Takže urobme ohniska tak, aby boli pekné, slušné, má to mať nejaký systém a napríklad budeme experimentovať so systémom online objednávania si ohnisk. Hej, to je akože zásadná vec, lebo chcem, aby človek, keď si zaplatí ohnisko, je to absurdné, ale v lete máme ľudí, ktorí idú 8 ráno a čakajú Aj. na partiu, čo dojde o 11, lebo chcú si obsedeť ohnisko. Hej. Aj. A to je iba príklad. Môžeme, môžeme ísť ďalej, skvelé, cez COVID veľká téma boli domovy seniorov. My máme 1200 klientov našich seniorov, najkrajších, najmilších našich zariadeniach a v to bol obrovský boj, aby sa nenakazili, aby ostali, aby sa s nimi rodiny nestetávali. Bola to ťažká vec. Mali sme veľmi dobré čísla, aj smutné udalosti, ale len vďaka tomu týmu a, a, a konkrétne Tani Sedlákovej, mojej kolegyni a jej dobrému vzťahu s riaditeľkami a riaditeľmi týchto domov seniorov sme to zvládli. Hej? To znamená, že, že zásadná vec je samozrejme, a to povie každý manažer, že pri takomto kolese a pri tom obrovskom, tej obrovskej množine tém, do ktorých 90% sa nevyznám, je dôležité mať kvalitných ľudí. Máme nejaký proces, ktorý sa volá, že transparentné výberové konanie, Aha. z ktorého prvá časť je, je neverejná, druhá časť je verejná. Uh, sú tam poroty, je to celá, tak je, taký manuál a schválený zastupiteľstvom, kde sme schválili do firiem ľudí, ktorých som ja nikdy nevidel. Ja nepoznám, ani moje yes. okolie nepozná odborníkov na odpady. Ale dneska máme v Ole manažéra už X rokov, ktorého sme nikto nikdy predtým nevidel, prešiel transparentným výborovým konaním. Uh -huh. A dneska je Olo na úrovni love brandu, akože ľudia uh -huh. mi posielajú veci. To ma šokujú, že vôbec niekto tak o ole krásne vie hovoriť. Že že, je, že, ja, to, je super. Že to znamená, že to sú rôzne veci a potom samozrejme je tam ten spôsob, že sa bavím ľuďmi, Lebo robiť premesto nebolo pre špičkových manažerov žiadne, žiadne terno. Hej? Že to, no to vôbec. To bolo, bolo akože zatuchnutá samozpráva, strašiak, no. nefungujúce procesy, malý plát, žiadny ťah na branu. A ja som musel presviečať, aj dneska presviečam, že keď máme otvorené nejaké výborové konanie, tak ja presvedčam ľudí, poď sa prihlásiť. Negarantujem uh ale budem rád, keď sa prihlásiš. Prosím ťa, daj nám šancu. A podarilo sa mi zohnať a mať v týme skvelých ľudí. Ivo Pešo napríklad. Rôzny, je ich naozaj veľa ľudí, ktorí prišli a priniesli svoju menežerskú skúsenosť do toho a a Čiže to je tým, asi ja koľko ľudí takých tých, ktorí akože že pod tou štruktúru, keď sa ako pyramídu. Tá, tá hlavná štruktúra je, že je primátor, Na najmä uh -huh. od minulosti viceprimátori majú svoje agendy. Uh -huh. Mám troch viceprimátorov uh, a potom je paralelný tým, ako keby šéf magistrátu uh -huh. a jeho traja zástupcovia. Uh -huh. Dokopy my sme ako keby vedenie mesta, uh -huh. kde sa tá politická tá vízia spája s tou dennodennou agendou a s tým uh -huh. ťahom na to, aby sa to zrealizovalo. A potom samozrejme máme komunikačný tím, máme tím... Uh, rôzne, a to, to záleží, kancelária primátora je niečo a magistrát je niečo. Ja mám napríklad poradcov, nočný primátor je zároveň aj poradca a má na mm -hmm. starosti mestskú policiu, ale zase tam je na druhej strane policie náčelník mestskej policie, ktorý je tiež súčasťou toho širšieho týmu. A proste to je celé, to sa veľmi zapadlo do seba a naučili sme sa v tom relatívne chodiť, aj keď je to obrovský kolektív ľudí a stále sú tam trénice, mm -hmm. stále a toto to ja chcem a robiť toto, tak, ty, ja. a on to mal urobiť. Ale tí ľudia sú so mnou veľmi dlho a je to dôležité. Tí komunikácia je pre mňa dôležitá takisto. Dokým viac nie, tak potom to nefunguje ten mechanizmus. Ľudia majú vedieť, čo robím, majú vedieť, kde míňame peniaze. Presne vtipné videa z komunálneho podniku není kvôli tomu, že chceme tipne video. Ale ako ľuďom poviete tak, aby ste všimli, ne? že ja som vám slúbil komunálny podnik, míňame na ňo milióny eur, ale je to stále o 30% menej, ako keď sme to outsourcovali. Mm -hmm a my ho máme a máme sol kúpenú a pozrite sa, to sú vaše peniaze minúte pri týchto 200 ľudí s novými mechanizmami, ktorí čistia ulice. No a ne, sú to a, ich vidieť, ich tváre. A samozrejme, že, je to dôležité ich vidieť no. pánovi z videa Zima nemá šancu, som ja normálne dal ako keby oficiálne poďakovanie, diplom za prácu pomocou z komunikácie úloh do komunálneho podniku. Normálne, hey, áno, to, normálne... Le, <laughs> že keď proste vidíš toho človeka za tým, tak si to potom nejak, to predstaviť, že to sa neopracujú samé tie ulice, hey. ale že za tým sú nejakí ľudia, ktorí tak, že... Musím povedať, že ako keby no. práve komunikácia komunálneho podniku ma najviac prekvapila, jak ľudia extrémne citlivo to vnímajú. Má sa na to veľa feedbackov, ne kvôli tomu, že to bolo je nejaké vtipné video, ale kvôli tomu, že tu sú normálni ľudia, ktorí majú job, robia preto ja mesto ja a veľa z nich proste, veľa z nich to majú aj takú, akože také poslanie, že moja ulica má byť čistá. Že? A to je proste, to je to, že napríklad ja teraz, to som si čimol v Španielsku, že uh, tam vidíš ľudí, ktorí upratujú ulice, sú takí úplne normálni ľudia, teda, jak tu taký, že v niektorých iných krajinách sú to takí ľudia, že... Uh, proste taký, nechci povedať, zanedbaný, alebo čo, ale proste to hneď vidí, že to sú nejaké nízke príjmové skupiny, alebo čo, a že tí väčšinou robia také práce, ale v Španielsku som, že toto sú takí ľudia, ako my, že niečo je tu inak, že oni sú zjavne viac píšni na tú prácu, nevadí im to. A teraz ja som mám pocit toto, ja sa páči, že, toto, sa tvorí tak, že podľa mňa môžu byť ľudia hrdí na to, že robia vlastne v tom podniku, že môžu upratovať tie ulice na tú svoju ulicu. To, tam už, Tô, už ideme do toho, bomba. že sa buduje nejaká značka, ktorá samozrejme nielen no. našim obyvateľom zjednodušuje pochopenie, kam idú ich peniaze a že, že tu niečo je, človek, kto sa o nich stará, ale zároveň to vytvára nejakú možnosť aj tých pracovníkov sa identifikovať so svojim zamestnávateľom. A je to ako keby to, že to heslo, že máme radi Bratislavu zelenšiu a čistejšiu, tam ich viaceré rôzne varianty, mm. uh, funguje veľmi dobre a je, je to dôležité, tá teória niekedy funguje, ale, ale hlavná vec je toho že máme lepšiu firmu, ktorú vlastníme, ktorá o 30% priemerne lacnejšie čistí naše mesto s o mnoho väčším elánom a drajvom, ako akákoľvek iná externá firma mohla robiť. A ty máš teraz takýto veľký tým a máš nejaké plány a vízie, lebo ja mám tiež nejaký tým a mám plány a vízie a občas sa niečo proste stane, či je to COVID, alebo je to nejaká iná externá udalosť, alebo sme niečo sme naplánovali a teraz nám niečo vybuchlo a je to vlastne veľký škrt v tých plánoch a je to aj emočný nejaký do toho týmu ako zásah. A teraz ty musíš prísť a si to v tej hlave, tie, sa vlastne naštartovať v prvom rade seba, zmeniť pre, si pre, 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 prebudovať trošku tie plány a potom sa postaviť pre ten tým a znova ich namotivovať, že to zvládneme a že to bude dobré a, a vali za tými e, cieľmi novými a je to dosť, ako ja, ja, to tak mám, že je to o tom, že musí človek aj seba vlastne najprv o tom presvedčiť a namotivovať, aby tú energiu poslal do toho tým, aby sme to nakoniec dokázali. A u nás sa to deje nie, s nejakou pravidelnosťou, poviem, že raz za rok niečo také zažijeme, to už tak v tom biznise chodí, ale že v tom tvojom biznise je to, že častokrát, alebo ja to vnímam akože zvonku tak, že ty máš tie plány, plán Bratislava, všetko toto, to máte rozpočty, všetko to máte vymyslené, ak to dostanete za tie 4 roky niekam. A teraz príde, uh, že vám zdobrujú 20 miliónov z rozpočtu, ako sa to stalo za tej predchádzajúcej vlády. Teraz, aj, aj. a všetko bolo to viac, že? Aj, aj. A bolo to aj dokonca v, niektorých, v niekoľkých vlnách vám tu áno, a tam áno, brali. Áno, nám, všetkým samosprávam. Čo súže 20 miliónov je extrémne veľa v tom mestskom rozpočte. Je to, sa, vlastne, sa ti rozsypal ten, ten domček, ktorý akože, tých kociek, ktorý si stával, ti ho niekto rozkopol úplne a ešte odhodil polku kociek. Že, a ja znamená, že teraz, jak ty, a to sa deje docela pravidelne, ak teraz táto nová vláda, to, je, to sú iné tlaky tohto typu zase. Bratislava není obľúbené mesto, no, no, vlády mám pocit. No, ako, presne. Že... Čiže stále nejaké, jak sa so hovorí v Čechách, že ti do toho niekto háže vidle. A jak, jak to ty robíš? Že mi to pýta akože docela veľké zásahy. Že, že jak ty pracuješ s tým, že prídeš alebo vnímaš to tak, že teraz je to fakt, mi niekto rozbil to, čo som tu budoval a naplánoval a musím to znova postaviť a namotivovať sa a teraz postaviť sa pre tých ľudí a nebojde ja sa to zvládneme? Jak s týmto bojuješ? Je, to, bojuješ? je to presne ako hovoríš v podstate, ale u mňa ja som ako keby Niekto sa zahrahoce teraz, niekto povie, že to nie je pravda, niekto povie, že to je pravda. Ja som, robím obrovskú prácu na svojom egu posledné roky, mm. veľmi veľa, pretože ego je veľmi dobrý sluha, ale zlý pán, tak by som ja. to povedal. A, a není lepší tréning na ego, ako keď sa postavíte pre 200 ľudí, ktorí vám dve hodiny hovoria, čo všetko robíte zle, a, a častokrát majú aj pravdu, mm. niečo sme zanedbali, niečo robia. A, a, a je strašne dobré sa naučiť to brať tak, že oni to hovoria nie preto, že majú problém s matušom Valom, ale preto, lebo nedostali ten servis, ktorý si majú mysle, že dostanú. A mať plány, ako keby, a ktoré sú pokazené, nenabúrava už dneska moje ego alebo, alebo nejakú takú vec. Mňa to strašne štve kvôli tej bratislave. Aha. To je, ako keby, keď som povedal, že do toho idem, v ľudí mi povedali, nikdy ťa ľudia nezvolia. Keď som povedal, aký mám ambiciozný plán, veľa ľudí povedali, to je nerealistické, mafia ťa vytlačí z mesta, nič neurobiš, neťukneš si, tu sú síly, hen, toto, toto. Keď sme zrazu veľa z tých vecí urobili, o mnoho viac, ako som chcel, uvedliť, mm -hmm. som v podstate urobil, tak došli sme do momentu, keď vidíme, že všetko sa dá, všetky tie mm -hmm. veci, čo sme si vysnívali, čo hovoria iné mesta, to všetko sa dá urobiť. My môžeme to všetko mať, ale peniaze na prácu tomu, toho najväčší problém. To znamená, že mňa ani ten COVID bol strašný, lebo zomierali ľudia. My, ja som chodil sám do roboty, ja som každý deň chodil do roboty. Uh, riešili sme šialené situácie. Vycvičilo nás to, že vlastne už nerátam zo so žiadnou stabilitou nikdy. Myslím, mm -hmm. že už akákoľvek kríza je, je už akože normálny normálny deň. Uh, vojna na Ukrajine je strašne nespravodlivá vojna. Hrozná. Tisíc ľudí prvý deň sme mali na železničnej stanice. Obrovská kríza. Nepredstaviteľné. Zrutení kolegovia a ja, pretože keď tisíc ľudí každý deň a tam, to boli väč väčšinou proste tie ženy s tými deťmi. Mm. To bolo strašne ťažké. Všetko sme to zvládli, ale keď príde vláda Slovenskej republiky, ktorá proste zníži peniaze pre samozprávy a vlastne poškodí svojim občanom, lebo tí občania chcú ísť do základnej umeleckej školy, chcú mať kvalitný MHD, chcú mať mestskú policiu na čo najviac miestach, ktorí majú telové kamery a normálny systém práce. A, ale vlastne však oni priamo ohrozujú všetky tieto veci, mm. takže, takže Matovičová vláda v tomto bola, sa dostala do neuveriteľného konfliktu so samozprávou. Zobrali nám peniaze, neuznali nám peniaze, napríklad, na ktoré sme mali právo z balíku Európskej komisie, Únie, na, napríklad to, že sme, my máme stále doteraz máme 30 miliónov dlh za to, že ľudia nejazdili dopravnými prostriedkami. A vtedy sa iba vláda rozhodla, že jednoducho nemôže Nepoužite peniaze pre spoločnosti, ktoré sú 100% vlastnené samosprávou. A takže súkromní dopravcovia, súkromní e, autobusové spoločnosti dostali tie peniaze a my nie. Prešiel Košice, žili na Bratislava to sú 4 miesta, ktoré vlastne 100% svoje dopravné podniky. A to sú veci, ktoré sú nepochopiteľné, to sú veci, ktoré bolia v tom, že ani nie kvôli tomu, že niekto akože nerešpektuje Matúša Vala alebo také, to, to ma vôbec nezaujíma kvôli tomu, že niekto robí, že škodí nášmu mestu. Že my to... môžeme byť ďalej, no len nás nechajte robiť svoj job, nechajte nás to robiť a neberte nám, nechceme ani nové peniaze, aspoň neberte tie peniaze, čo sme mali. A kto by bol taký najväčší, akože takú dľa dosad, bolo do tých uh, Pytoj nejaké reformy? Bolo to, formy, že, vlád, že sa mi nepodarilo 000? s troma, alebo troma vládami vlastne od Matoviča boli podstate tretia vláda, ešte sa o to budeme usilovať. Uh, vybaviť to, že nám tie peniaze patria napríklad tých mm -hmm. 30 miliónov za dopravný podnik. 30 miliónov je strašne veľa. Extra. Všetci to mohli dostať, naše 4 mesta to nedostali. Uh, dokonca NKU, uh, kontrolný úrad, vydal vyhlásenie, že sme boli ukratení, Že my sme tie peniaze mm -hmm. mali dostať. Že to není, že ja iba dúfam, ne, že to je. je, je, je to Máme od nich akože, dokument <laughs> o tom. A to bolo neuveriteľné a potom bolo neuveriteľné, ako proste ja chcem, aby rodiny mali peniaze a je správne, že Mátoviš vytvoril nejaký rodinný bonus, ako on to neurobil z peňazí, ktoré on svojim dobrým hospodárením no. niekde ušetril. On iba tie peniaze zobral tým ľuďom z iného grécka, zo no, samozprávy. No. Takže poznám mesta, kde rušili všetky klúške. Na škole, lebo nemali na to peniaze. Poznáme sa, kde rušili MHD, ktorú platili súkromníkov, lebo nemali na to peniaze po Matovičovej mm -hmm. novele, hej. A to sú seriózne veci, ktoré ovplyvňujú no, život tým ľuďom. A vo finále, vo finále, ako keby my to musíme niekde zvládnuť a musíme sa usilovať udržať ten štandard, ale Bratislava je najchudobnejšie mesto spolu so Sofiou, hlavné mesto Európskej únie. Sme najchudobnejšie v zmysle rozpočtu? Áno, mm -hmm. prepočtu peniazy na obyvateľa. Aha, a keď ne. zrátam peniaze magistrátu mestských častí dokopy <kým> a zrátam si našich obyvateľov, koľko mm -hmm. máme a porovnám to s akýmkoľvek iným mestom, Brno je skoro dvojnásobok na obyvateľov. <kým> áno, áno. <kým> Tam proste tí politici v Čechách tomu rozumeli, že proste... Toto mesto zabezpečuje veľkú časť života tých obyvateľov a že keď vlastne pôjdu proti mestu, idú proti obyvateľom. U hmm, nás, viete, že chcel presunúť hlavné mesto do Banskej Bystrice, Je, že o čom no. sa tu bavíme. Chcel potrestať Bratislavu. No, to, to malo byť, to som medzi tam Sliadčou a Banskou <laughs> Bystricou niečo chcel stávať. A ja, keď si zbaventáme, že no. ako keby... A... Lebo to, toto no je taká nevďačná vlastne pozícia strašne, že to je politika, má no, má regulárne to, čo vlastne robíš. A tamto väčšinou býva to, jak rozhodca v MMA, že ten, keď robíš tú robotu dobre, tak nikto nepochváli, ale keď robíš chybu, tak sa to na teba MMA je dobrý príklad, toho čo žijem. A že teraz, uh, ty keď to... Že ty, si, to ja si tady, jak sa s tým vyrovnávaš s tým, že to je tak nevyvážené, strašne. že za tie dobré veci, ako jasne, ľudia napíšu ti určite, že sa týmto ľúbi a tak ďalej, ale že keď človek šlapne vedľa, tak tá vlna kritiky je ako obrovská. obrovská. Že? Jak sa s tým ty ako osoba vlastne vyrovnáváš? A, uh, a ktorá bola možno taká najťažšia vec pre teba? Ja musím povedať jednu vec, za čo som veľmi vďačný ľuďom. Uh -huh. Proste, že máme obyvateľov v našom meste, ktorí proste jednoducho mi tu podporu dajú je to neuveriteľné, koľko mne sa dostáva a dostávalo Po tom, čo sme tú štvorprúdovku zrušili v starom meste a mm -hmm. zmenili na dvorprúdovku, je to menej. Ale, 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 koľko mne sa dostáva podpory od do obyvateľov. Je to neuveriteľná vec. Som za to extrémne vďačný. My sa stávajú veci a to už niekedy podozrievam môj tým, si z toho robím ráno, že keď mám takú ako keby ťažšie obdobie, idem po ulici a zrazu sme zastaví pána a povie, že ďakujem pán primátor, vy ste vtedy urobili to a to splnili ste slúb. Ten strom tam naozaj je presadený, nový. Alebo neviem čo, mm -hmm. že tí ľudia mi to dajú vedieť. Hej? A dajú mi veľmi slušným spôsobom vedieť, keď sa mi niečo nepáči, mm -hmm. čo si vážim rovnako, Jasne, keď to feedback. je to podané slušným spôsobom. To je zásadná vec. Jasne. Včera som mal nádherné stretnutie s občanmi nového mesta na Kramároch. Mm -hmm. no, nové mesto je tak veľmi mh, taká fragmentovaná mestská časť, takže sme išli na Kramáre. 200 ľudí v sále, dvojhodinové stretnutie. Ja tam nosím, že 12 ľudí, celý môj tým hlavný tam nosím, uh -huh. tam sedíme, počúvame, ľudia hneď reagujú. A porobili sme tam chyby. Ľudia, ja hovorím, že ukážem vám, čo sa nám darí a v čom sa nám nedarí, mi poviete vy. Hej? A, ale tá diskusia bola bola proste diskusia, z ktorej som odchádzal nabitý, lebo bola prísna, nekompromisná a bola slušná. Mm. všetkým bolo jasné, že máme všetci, ak tam sme, 200 ľudí plus my, 15 na podiu, jediný cieľ, aby sme žili v lepšom prostredí, mm. aby mesto bolo lepšie. Žiadne, ako keby, žiadna politika, žiadne veci. No, super. Ďakujeme, ospravedlňujem no sa, keď bol treba. Pani začala svoj príhor, volila som vás, som veľmi spokojná, ďakujem pekne, ale toto sa mi nepáči. Mm -hmm. Čo aj, aj, v tej atmosfére a v tom celom vytvorí úplne inak otvory uši komukoľvek. A na, to bol presne komunálny moment, za ktorý žijem. A, a, potom sa, takže ja mám, ja mám, musím povedať, že aj keď sú ľudia strašne naštvatí a hlavne keď sa dotknete aut a, a obmedzenie dopravy na Bajanského nábreží, to m, sme zle odkomunikovali poprvé, zle načasovali, takže je tam, máme tam veľa chýb, ale proste stlačilo to nejaký gombik u ľudí, ktorí sme nečakali. Aha. A pritom ide o debatu, ktorú tu máme roky, prostě v centre hlavného mesta nemá byť zdrojová komunikácia. Uh -huh. To je hlavná vec za tým. Lebo. No lebo, lebo 900 metrov odtia máme Einsteinovu, ktorá má 8 uh -huh. prúdov, ktorá keď sa uh -huh. zlepší, tak lížovadka D4 d 1 bude uh -huh. ešte uvoľnenejšia trochu, uh -huh. pretože kamióny odtia prostě uh -huh. musia byť vytlačené na D4. Uh -huh. A jednoducho alebo chod... čo má byť namiesto toho? Alebo také, že... Lebo nemá byť namiesto štôr lebo ten priestor má byť... Lebo ten priestor má byť pre ľudí. To znamená, mm -hmm. že keď ja chcem, aby som si lepšie, aby som až fyzicky, ale aj psychologicky cítil, že Dunaj patrí k starému mestu, respektíve k historickému jadru, A tá promenáda je veľká zásadná vec mm -hmm. pre naše mesto. Nemôžem ho oddeliť od toho historického jadra štôr <laughs> Hej? Okay, troma aj. prechodmi na kilometry. To proste nefunguje. Hej? A tu boli o tom diskusie, ľudia to žiadali, architektonická súťaž, kde proste všetci prišli k tomu jednému, že auta tam potrebujeme, lebo tam žijú ľudia mm -hmm. preca. Ale všetci tí, čo prechádzajú tým priestorom a skracujú si cestu, že nech použijú tú Einsteinovú. Mm -hmm. a, a to sme urobili a sme to málo o tom hovorili, málo komunikovali mm -hmm. a za to, za to samozrejme sme nahnevali veľmi veľa ľudí. A opýtam sa ma, taký detail, tam bude také veľké betonové tie rozdelovníky. Že prečo použili sa vtedy takéto prístupy moc do detaľu, je, na to, ale... je na to dôvod. Uh, a možno ich budeme teraz upravovať. Uh -huh. uh, ale dôvod bol na to jasný. Uh, ako jeden z produktov obmedzenia tej dopravy, alebo uh -huh. nechcem povedať obmedzenie dopravy, ako keby z vytvorenie trošku priateľnejšieho priestoru pre návštevníkov obyvateľov starého mesta, uh, vznikol voľný jazdný prúd, ktorý sme použili na cyklotrasu. Uh -huh. A keď chceme mať bezpečnú cyklotrasu, na ktorej som OK, keď je moje dieťa, ja mám 4,5 ročnosti, dajme tomu, že 5-6 ročné dieťa samo uh -huh. na bicykli vedľa mňa, potrebujem vedieť, že tam nevletí žiadne auto. Uh -huh. A to je spôsob, ako segregovať tie auta od cyklotrasy. Uh -huh. Keď sme to urobili na Páričkovej, podobným obrubníkom, uh -huh. ale nižším, tak autá hoci kedy parkujú na tej cyklotrase alebo tam proste uh -huh. občas zabočia a idú po tej cyklotrase. Mám videá, mám fotky. Proste veľmi by som chcel, aby to fungovalo a bola uh -huh, to iba nejaké vajemlá. symbolické oddelenie, ale jednoducho to tak nie je. A my vieme to, že na to, aby som mentálne vedel, že to je bezpečná cyklotrasa, chcem sa naozaj cítiť oddelený. Čo uh -huh. není vždycky možné. A tu len budeme hľadať pravdepodobne nejaký uh -huh. kompromis, aby... Aby ľudia, a hlavne ľudia v autách necítili tak ohrozenie uh -huh. tým obrubníkom, ako, uh -huh. ako, sa, ako sa nám tam deje. A ty si tomu tak zlecal záver, ak sa hovoríš, že niekedy, keď ideš po ulici a máš taký, akože, ťažký deň a ten pán ti povie, že ten strom, alebo niečo, ťa pochvalia tí ľudia, že tie ťažké dni, že máš napríklad kedy? Že, že, čo, je to, čo je to na tom najťažšie na tej práci? Kedy máš ťažký deň napríklad? Uh, akože, musím povedať jednu vec, že a všetci to veľa primátorov to hovorí, že je to veľmi ťažká práca, jedna z najťažších a je to veľmi nádherná práca. Mm. Pretože, a to, to poviem k tomu, že, čo chcem povedať ďalej, že je práca, ktorá ma nesmierne bavia a naplňa. A zároveň ma ničí totálne. Pretože je, to tempo je proste strašné. A keď ja viem, že mám na tri týždne dopredu že nemám ani minútu, tri týždne dopredu pred do voľnú, lebo tam meetingy, na ktoré ľudia čakajú, sú dôležité, aby si nejaké veci pohli. Je to, je to veľmi... Je to veľmi nepre. Taylor Swift hovorila, že má naplánovaný život na hodinu 4 roky dopredu. Tak to je ozaj snad depresia. To je, že to je mesiac je v pohode. Z toho majú títo hezi obrovskú depresiu. 3 týždne sú OK. A, ale ale. že po troch týždňoch dojdu ďalšie 3 týždne väčšinou. Hej. A, a to, to, to sú ťažké veci, ale tá práca je neskutočne krásna. Uh, a ťažký deň je vtedy, keď uh, nestíham vidieť syna, keď to sú ťažké dny, keď akože som v kolobehu a keď sa pozriem dopredu a viem, že každý večer mám niečo, čo není rodinný program. Hej, to je akože ťažká ťažká je práca vtedy, keď um, keď sa tam štát mieša do toho, čo robíme, hej. Hmm. Štát sa usiluje vrátiť čtvrtpúdovku do centra hlavného. To sme zachytili. Usiluje ne? sa to a je to absurdné pre mňa že v 21. storočí takto zasahuje zmenou zákona do samozpráv. A v konaní zase? Ale to není len o Bratislave. Oni to budú <laughs> to môcť bizar. urobiť akékoľvek opatrenie, ktoré sa im niekomu znepáči kdekoľvek. Niek starosta si povie, že tu chce mať nejaký iný priechod pred školou. Oni mu to môžu zrušiť pod pokutou. Môžu urobiť akékoľvek opatrenie v samozpráv po celom Slovensku, keď si len niekto spomenie a dojde na to ministerstvo. A to je, to je neuveriteľná vec, lebo máme tú diskusiu a my máme dáta, koľko dnes tam jazdí aut, mm -hmm. koľko sa čaká v zápche, tie časy sú veľmi, sú skoro identické ako pred touto zmenou, mm -hmm. alebo dokonca môžem povedať, že sú identické. Máme dáta, že 29. februára napríklad viem, keď tam máme ščítače priamo tam, že tam prešlo 950 cyklistov. Mm -hmm. že mi všetci hovoria, že nikto tam nechodí, tak vo februári, posledný februári, deň mm -hmm. tam by 950 listov, mm -hmm. to, to koľko to bude v lete? To budú mm -hmm. tisícky ľudí jasne. No, a ja potom s niekým debatu že, a poviem, že áno, že, asi sme to mali lepšie odkomunikovať, určite. Mali sme to lepšie zrealizovať. Mm -hmm. Možno sme to mali lepšie časovať. Ale vo finále nemať štvorprúdovku v centre hlavného mesta, medzi Dunajom a centrom hlavného mesta, je správna vec, mm -hmm. ktorá umožní tomu starému mestu byť v lepšej pohode a viac si užívať Dunaj v tom starom meste. A, keď príde niekto, ktorý z ideologických dôvodov to jednoducho chce zrušiť, lebo to je nejaká progresívna nezmyselnosť a liberáli nám tu nebudú kázať, ako to má vyzerať, tak to má mrzí. To mi, to mi, to mi zhoršuje Super, deň. Na druhej strane taký je akože život aj ideme ďalej. No. A Chcel by ma... ako... a... ja som nejakú metaforu zeme MAY použiť. sa teraz, akože... Že keď ťa niekto knockoutuje, tak sa aj to a... musíš postaviť do ďalšieho zápasu. Ne, neviem, neviem to použiť. Akože... Ja mám... Ja som proste sa stal ako keby cez oktagon, ktorý som sledoval ako firmu, ktorú uznávam, som sa stal tie algoritmy mi ponúkajú rôzne detaily MMA a začal som sa do toho vyznať. Dajte Konečne. Máme tak Už bol ja na čase. Presne dneska viem, že prečo a akým úderom Pirát Krištofovič vyhral zápas nad Terminátorom, Vemolom to bolo? Normálne to ma študovali. Dobre, akože ja... Tam, tam ja a je to strašne zaujímavé, niekedy no, paralel, okay. že tí bojovníci ak, ako keby vedia, že po tej prehre majú jedinú možnosť sa otriezať ďalej. Že tam mm -hmm. není na možnosť, keď chcú v tom pokračovať, že musia ju zabudnúť na ňu. A na druhý deň sa čo trénovať na ďalší zápas. Ještia, a to je proste vec, ktorá je proste identická. Ja, ja, že? No, a som rád, rád, že mi, mi nedávajú vás. zatiaľ akože napríklad politickí superi, akože kopačky do hlavy, alebo tak aj ja to vieme. <laughs> Dúfam, že k tomu ja ja sa pobijeme v mestskom zástupiteľstve. <laughs> <sliš. laughs> Jak to býva niekde? Býva, Ježiš. Krájnach, ježiš, Ježiši Mara, to sa dejú veci či v komunálnych parlamentoch, alebo v mestských, akože... Divočina. My, na môj zbor zásada je Hľadať kompromis vždycky, uh -huh. a čo ďalej? Ešte tak kompromis. sa pýtam, na ten kalendár, že presne máš tú rodinu a vlastne, lebo ten kalendár je taký, že to môžeš do nekonečna pridávať tam veci, takže Bohužiaľ, človek to musí nejak, lebo to je, to je, to je, ten Mount Everest, že? A ja, ja, keď to, jak sa snažíš, lebo predsa tú rodinu musíš si nejaký čas vyhnadiť, hej, a to ja to ešte o kapele, že jak sa ti to darí, alebo prioritizovať tie veci, máš na to nejaký systém, alebo? Chcel by som strašne mať na to systém, <laughs> takže mám na to koučov. Snažím sa to, to je, akože, myslel som si, že to je vec, ktorú zvládnem mm -hmm. a pochopil som po rokoch, že to nemám šancu zvládnuť sám, že tá droga tej roboty a toho, keď sa niečo podarí alebo niečo niečo, niečo posunie tak veľká, však nie som jediný, mm -hmm. na základe tohto vyhorievajú tisícky ľudí ročne. Hey, hey. <laughs> a jednoducho, že, že, že si musím nechať pomôcť nejakým systémom a veľa sa o tom bavím s ľuďmi a dlho mi trvalo niečo, čo mi moja manželka hovorila od prvého dňa, že nikdy nebude všetko hotové. Neexistuje, že mm. bolo všetko hotové. Nikdy nepoješ spať s tým, že som v pohode, je všetko hotové. Mm. Toto není ako keby... To je strašne zaujímavé vlastne. To tak neexistuje. Že... Nikdy nepoješ všetko hotové. Vždy chodím spať s tým, že je 200 vecí, ktoré som dneska nestihol urobiť, alebo ktoré som mal urobiť. Bohužiaľ, niekedy musím chodiť spať aj s tým, že sú, je veľmi veľa veci, ktoré čakajú na moje rozhodnutia alebo na môj telefonát a nehýbu sa. A sú to veľké veci. A sú to máne, veľké no. veci. A, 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 a... A nikdy ich nemám šancu s akýmkoľvek dobrým tímom urobiť všetky. No, až, tak to proste je. Aha. Viem, že ich na druhý deň ráno urobím Aha. a posuniem tie veci, ale, mus, ale, ale proste je, je to že komplikovaná vec. Jako nechcem teraz robiť ako z tej práce primátora, že akože ja druhú vedu nejakú, akože nejde chirurg, to... doktory záchraňujú ľudské životy, učiteľia formujú naše deti. To sú že extrémne dôležité veci. Extrémne náročné ale tá veľkosť toho, mm -hmm, to práve, tá komplikovanosť toho systému zálema. robí toto, že ultra náročnú vec, to znamená, že snažím sa samozrejme m mať čas pre rodinu a bohužiaľ ten systém stále nemám a, a musím povedať, že mi to aj veľmi komplikuje rodinný život. Určite, no, keď to sa nedá, aby nekomplikovalo, hej, ale, ale som strašne šťastný a teda je to taká zmes šťastia, ale aj takého, že prelaknutia, keď môj syn napodobne a hrá sa na mňa. Mám, manželka mi miluje, poslal video, čakali ma v robote, ja som na mitingu, že poslal mi video, jak sedí môj syn za stolom a hovorí, že ona, že čo tu robíte a môj syn hovorí, že som na tu Žvalo, že riešim Vajanského. <laughs> No my som mal zimom riavky, že Ježiš chudák, zničil som mu detstvo a, a, ďalej pokračoval, že s kolegami to musíme vyriešiť, lebo máme problém s autobusom a s električkou, stoja v križovatke, neviem čo, neviem čo. Presne veci, ktoré ja rozprávam, ktoré ma počuje, ak telefonujem a že povedz oni mu, že nedodiem, že ho neuložím, lebo idem ešte na večeru. A vtedy už úplne som vedel, že on vníma každú moju sekundu, to on keď nesom Áno, Áno, oh, to ma Zabolelo ma to veľmi strašne, akože, oh. lebo ma odzrkadlil neskutočným spôsobom a pochopil som, že on vníma každý večer, keď nie som doma, každú jeden moment, hmm. to má na vnímané a, a je to bolestivé. No. Je to môj veľký záväzok nájsť ten, ten balans akože medzi tým, ale to je niekedy až nemožné. Hmm, že nejaká tá životná misia, rodina, čo je tiež jedna veľká životná misia. Najväčšia no. a deti. Uh, totálne my robíme, chystáme krásnu konferenciu uh, uh, o kvalite života detí v meste mm -hmm. medzinárodnú. Je to veľká téma, robíme projekty okolo škôl, niekde sa nám darí viac, niekde menej, ale ako deti sú veľká naša téma. A chcel by som dosiahnuť za x rokov, možno sa to podarí môjmu následovníkovi, aby Bratislava bol jedno z lídrov európskych miest stredo, v strednej veľkosti v bezpečnosti pre deti. Mm -hmm. To je akože moja veľká vízia, môj veľký záväzok. Mm -hmm. Super. To je akože zásadná vec. A chcem ja sa pýtať na partnerské mesta. Uh, jedno z nich v Bratislavi je Kiev. A ty si tam bol uh, vlastne počas vojny už teraz. A kebyže, nech by si vysvetlil priateľovi, ktorý možno pochybuje o tom, že to nejak celé pravda, alebo tak ľudia existujú, to je zaujímavé, že takí sú, že to si myslia, že to je iba v televízii, že to je ako nejaký ako fake news. A bol by to tvoj priateľ, že nie je to nejaký oh, super, s ktorým nesúpeš. a mm. chcel by si to priateľovi, že teda to, čo si tam videl, ak by si mu to podal? Otváraš no, úplne skvelé témy a toto je veľká téma tej polarizácie spoločnosti a toho delenia spoločnosti a niekedy je téma, že strašne rýchlo hádžeme ľudí do, niekam preč, že proste, keď majú iný názor, aj keď Nemýlme si uh, iný názor s tým, keď niekto proste zavadza a klame za nejakom účelom. A, mm -hmm. a, a to, že na Ukrajine n n nie je jedna odporná nespravodlivá vojna, kde zomierajú deti a civilisti a ženy, nie je iný názor. Uh, to je jednoducho pravda. A keď niekto povie, mm -hmm. že to tam nie je, to nie je iný názor, to je hox. Mm -hmm. a, a myslím, že dneska každý, kto si chce urobiť nejaký úsudok, tak sa stačí po, podstate spýtať a ktorého tu je z Ukrajiny, ktorý mu porozpráva príbehy hrôzo strašné. Ja som bol v Kieve, nás pozval Kličko, mm -hmm. to je tiež ďalšia story, aj keď sa bavíme o MMA. alebo o no, to je, to, je, je to, téma. je to ako keby stále je to uh, majster sveta v boxe, v ťažkej váhe, ktorý sa o seba ďalej stará a, a ešte pri vás není ani na 3 metre už vám vlastne podáva ruku, ale má takú ruku, že to není možné, takú dlhú <laughs> ruku som ešte nevidel. A Máme nejaký s Kličkom dlhšiu dobu nejakú komunikáciu, takú partnerskú mm -hmm. a on je aj v takom pakte slobodných miest, ktorý sme založili s Varšavou, Budapešťou a Prahou, kedy si dávno ešte pred covidom a vlastne pozval nás práve primátorov z týchto miest, aby sme prišli sa mm -hmm. do Kieva. A, a, a sme písali, ja sme mu písali máte tam, bomby padajú, máte svoje problémy, ale príďte, príďte. 18 hodín sme išli s Varšavou vlakom, 4 primátory s týmmi a vlastne zistili sme, aké to je dôležité. To bol vlastne vtedy tá vojna, necelý rok bola. A bolo, aké strašne dôležité je akékoľvek povzbudenie ich. Akože to, bol, to bol strašne dôležitý moment. Ja som nevedel, že... No ale... Viete, že on, neviem, že on ma tam nám ukazoval veci. Vždy, keď sa aj s Kličkom stretnem, sa s ním asi 5 krát aj také, že sme boli na večeri alebo že boli u mňa na návšteve oficiálnej, tak on iba vyťahne mobil a ukazuje videá. Tie najväčšie hororové videá, ktoré ani nie sú nikde na siete. A že Matúš, sedia, kukaj A sú to, mali meeting, veľa ľudí tam bolo, ako keby, keď bolo na návšteve a všetci iba pozerali, ak ja s Kličkom pozrieme 10 minútové video a všetci v tichosti čakali a ja som nevedel, čo mám robiť s očami, lebo to, to bol horor. A proste prišli sme do toho Kieva, Ona mi šiel ukázať mm, zbombardované nejaké domy, ako Kiev je, v podstate dneska tam to mesto funguje, oni sa naučili mm -hmm. fungovať v tom, keď je po mm -hmm. plach idú. Ale, ale viete, že o desiatej je všetko zhasnuté a všetci sú doma, ako to není, je to, je to, to, tá vojna tam je strašne cítiť. No ale potom menší za ďalším primátorom do Buče, a tam už proste, ako Buča vieme, bola známa z toho masakru mm. obrovského, ktorá sa, to sa tam stala. my sme sa rozprávali 3 hodiny zo starostom Buče. Buča je, ako keby... To je grača alebo niečo? Buča je, akože, možno, že pezinok alebo Aha. 40 tisícové mesto, pezinok je menší, Aha. 40 tisícové mesto, čo je satelitné mesto Kieva, kde má mm. tiež krásne borovicové haji, veľké domy, krásne mm. normálne, akože Kiev je bohaté mesto relatívne a to je jenom jeho satelit. Mm. No a potom my sme boli v pravoslavnom kostole, na dvore, ktorého vlastne Rusi zakopávali tie zhorené mŕtvoly, čo pozbierali po uliciach, lebo oni strieľali ľudí na uliciach, nechali ich tam. Potom bol z toho prúsek, začal byť z toho aj u nich vo velení, donútili zostatok ľudí, ktorí ostali, lebo z Buče všetci ušli, ostalo tam zo 40 tisíc ľudí, 3 tisíc ľudí, ich donútili jednoducho ako keby pozbierate tela a potom sa ich pokúšali spáliť, proste horor. To, akože neviete to prijať do hlavy. No a a, a keby na v tej debate je tam páter Andrej, ktorý mi ukáže podiať, ja ti ukážem, že čo sa tu dialo, že toto sú ľudia, mladí ľudia, ktorí chodí do tohto kostola a víte, fotky a video, a to je horor, ja neviem, že tam hovorí, ako ľudí mladých so zviazanými rukami za chrbtom, ktorí niekto strelil zo zadu do hlavy a oni tak dva týždne ostali v tej zime vonku na nejakom dvore a tam ich našli, jak tam klačia opretí hlavou o mur. To horor a to je, neexistuje, aby to kto si vymyslel, kto by to vymyslel, čo to niekto nafilmoval, nachystal, tam na mňa Patra, Andrea a, a, príšerné príbehy a som rád, že som to videl, lebo ja som v tom mal úplne jasno, ale teraz ako keby to je, to čo sa tam deje je proste, nechcem ísť do emocií tu na keď je to veľmi ťažké, je absolútna katastrofa, deje sa to v, nášmu susedovi, Presne. Ukrajinci počúvajú skoro tú istú hudbu, ako my. Vyzerajú identicky, jak my. Kie vyzerá pomaly, jak vieden, To není vzdialené a nejaká iný svetadiel, kde nejaké kmene sa bijú a je to od nás vzdialené. Je to tu. Je to v Európe. A proste je strašné, jak sa to tá vojna zneužíva, aké dezinformácie kolujú. A ja som to proste videl a mám v tom úplne jasno takisto, ako našťastie tisícky Slovákov, ktorí to majú takisto jasno. A, a podpora Bratislavčanov pre utekajúcich Ukrajincov bola veľmi veľká. A myslím, že aj Slovensko v tom zohralo až doteraz veľmi dobrú úlohu. Veľmi dobrú úlohu. no. Moja žena Ukrajinka, rodičov ja. sme dostávali sem nejako. Okay. Takže tiež sme to Když prežívali. Takže predstaviť, necú... no, čo úplne, to je za Oni tam boli v tom čase, keď to vypuklo, takže no. Takže, no, Ťažká tým, téma, ale asi o nich treba hovoriť. Jo, treba. Bo akože, treba akože, hovoriť o tom, ako aj hovoriť s tými, lebo tým, ľudia čo proste to, tomu neveria. Presne. alebo je dôležité. Áno, že asi treba si o tom hovoriť. Lebo, a preto som chcel, aby sme sa o tom aj bavili a zároveň, aby sa na to aj nezabudlo, lebo ľudia... Samozrejme, je to nepríjemná téma a ona nejak trvá nejakú dobu a potom čas keď už mám dlhú dobu niečo nepríjemné vedľa seba, tak už by som sa to radšej, nevidel. to, nevidel. Takže sme. ľudia sa tvária, že to není a postupne to zabudáme a sám to zdá, že tak asi vlastne tu už v pohode, nejak to je a hotovo. Ale tak to není. Proste, to sa, teda z tejto chvíle, my tu sa bavíme, tak tam nejakí chlapi v zákopoch bojujú. O to... Ľudia, ktorí boli normálni, no. ľudia, ktorí išli do vojny bojovať, Ako my vlastne. Takí ako my no. za svoju vlast. A sú v zákope neviem. niekde a, a zomierajú. No. To je akože strašidelná už iba tá no, že, prvá že? Vec, že my Jako keby ja, ja, ja to mám odtedy ak som tam bol že vidím na to naše hlavné námestie alebo plímace alebo františkánske a mm, tam ľudia proste idú prechádzajú sa je ten tak ten bratislavský večer teraz taký polojarný a ja, ja cítim obrovskú vďaku že my žijeme v mieri mm, že presne to, ja je, to není mm. v dnešnej dobe či sa nám to páči alebo nie to není úplne len tak lebo takisto žili milióny ukrajincov na takých istých námestiach Jedného dňa sa niekto rozhodol že to tak nebude a to sú ja si... mesta ktoré už neexistujú mm. vymizli mesta to sú A kompletne vyhľadené. Veľké mesta. No. Veselšiu tému. No, veselšia téma. MMA. MMA. <laughs> tak, pozývam ťa oficiálne na túr na ETC na čo, teraz ma to, ja, to napadlo. Budeme robiť v Peugeot Arene, bývalé ETC, budeme robiť, že Summerfest, sme si povedali, že otvoríme tú strechu, bude leto, tak máme uprostred leta, potom ti napíšem, že presne kedy, kde. 27. to je a budeme to robiť turné, tak by sme mohol prísť. Ale sa je summer party, takže havajská košela. Bude tam DJ-ský taký pult a budeme proste tak vyzdobíme palmovými listami a budeme sa akože baviť. To je skvelé, to je skvelé. Takže môžeš sa takto oddychnúť, zobrať rodinu kľudne. My sme rodina zábava, aj keď to tak nevyzerá. Rodina zábava? Rodina zábava, že prídeš na náš turnaj a stan celé rodiny. To je to A že To sú strašné niekedy tie, akože... To, sú strašné boje niekedy. Ako niekedy, hej, no. Ale akože, keď textu, že oni sú vlastne športovci a oni tam nakiaľšie to potom, keď oni si preukazujú, to je rešpekt. A vtedy to aj to dieťa pochopí, že oni sú športovci, že on ho okay. nebyl, preto mu chce ublížiť. Okay, že, okay, okay. A že keď chcem robiť niečo potom, tak to mám robiť organizovania v klietke a ne v spolužiakom jasný. škole. No, okay, že, okay, to, to... Cez prestávku. Ma... Rozumiem tomu, keď ja som mladový hokejista. <laughs> Ale hudba, no to, je, to je veselšia téma. Para. A... Chcem všetkým povedať, že to je moje hobby, ktorým sa venujem len málo kedy a len po večerných hodinách. Ty Nie sa, je to úplne v poriadku, a človek ma, môže mať svoje hobby, aj keď áno, je veľký človek manáže. musí mať svoje hobby, lebo sa spája. Presne no, tak, presne. to je úplne v poriadku, to je vec a je to niečo pozitívne, dávaš svetu, že tá, alebo celá kapela, myslím, že tá energia, tá muzika, ľuďom zlepšiť život každý deň, keď si pustia. Je, takže, je, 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 to, je to skvelá, a jak, sa, jak sa, skvelá vec. Jak sa toto kombinuje s, myslím, ako keby, že v hlave, hej, že keď si predtým bol asi, to bolo jednoduchšie, sa na to sústrieť a koncerty a hráť a tak, a teraz, jak sa to dá sklúbiť s týmto? Tak, tým je to samozrejme, že veľké hobby, mm -hmm. je to veľký relax. Pretože ne, neexistuje väčší kontrast, ako byť na hodinovom mítingu neviem, zoologické záhrade a k novému výbehu medvedia či, vlka, či čo hovorím príklad. Uh -huh. To je ešte dobrý meeting, mám o mnoho nudnejšie a komplikovanejšie meetingy. A 40 alebo hodinový kon večerný koncert na podivu. Že to je obrovský kontrast a to je niečo, čo ako keby, že potrebujem a mi to aj pomáha. Ešte máte skúšky stále? Máme, máme skúšky, lebo sme vydali nový album. Aha, jasne. A pre všetko okolo nás a e, nejakým spôsobom Uh, a teším sa z toho albumu, je to, že, že, že máme na jeho krásne reakcie, úžasné a všetkých pozývam. Z troch našich krstov máme ešte zo pár na krste niekedy z prvých aprílových dňov, uh -huh. ďalšie dva sú vypredané. Ale uh... Je to... Hm, ja, ja, mám nejaký systém, samozrejme, aj tu. To znamená, že sú... Hm, Para hráva aj firemné párty. To sú väčšinou jak normálne koncepty. Uh -huh. Veľká firma s tisíc zamestnancami si pozve páru a hráme normálny koncert. Uh -huh. Není to, že v chlebičkovni niekde hráme niekde. Ale ja, ja to nehrávam už 7 rokov. Uh -huh. Tam mám na záskok, pretože mohol by tam vzniknúť konflikt záujmov alebo mohol by sa zdať, že tam je konflikt záujmov. Neviem ja aký, ale že sme opatrní v tomto. A takisto mám keď niekedy proste nevládzem, alebo mám na druhý deň extrémne ťažkú vec a paráha na druhej strane republiky, jednoducho to nehrám, lebo mm -hmm. to nevládzem. Ale, ale, máme za sebou 6 ročnú prácu na albume. Preto sme 6 týdaj... rokov sa 6 rokov postupne, veľmi pomalým tempom, tak ako som stíhal. Lebo ty robíš texty, že? Ja robím Píšeš. aj texty, aj tie začiatočné, častokrát e, s Matejom Starkovom, môjim dlhoročným kamarátom, ale hlavne spoluzakladateľom páry tie pesničky. Ale častokrát som na začiatku toho celého vždy ja. Uh -huh, uh -huh. A, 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 a to znamená, že ten čas, aký bol, tak sme to robili a spolu aj s Parou, spolu s Jankou Kišne, ktorá bola spoluproducentka albumu. Úžasná, úžasná, super talentovaná osoba. Cítim sa privilegovaný, že sme mohli, spolu mohli robiť. A keď som v tých 6 rokoch chcela prvýkrát poradiť pesničiek za sebou, a pozrel som sa, že koľko, koľko hudby som za tých 6 rokov tak je to 36 minút. <laughs> 10 <laughs> pesniček má 36 minút, tak som sa že no tak, akože to, to je dôka, že to berem naozaj easy. <laughs> Žiadne nejaké nadprodukcia, ale samozrejme ide tam o to, o to že ide o kreativitu. Kreativita mm. to je niečo, čo je extrémne dôležité vytvárať niečo, s A... kamarátmi ideálne, lebo to není iba môj produkt, samozrejme, to, to sme, je, je, to para. Jak taká pesnička, Pari? Konkrétne napríklad to okolo nás vznikla tak, že sme spolu v skúšobni máte starkov, ktorý priniesol tie základné kila, hovorí, že mám takúto pesničku, zaspieval nám pesničku s úplným spevom, s nejakými akordami. Ja hovorím, že spev sa mi nepovedčí, akordy sa mi páče, hrajte mi ich, vymyslím nový spev a to okolo nás bol zázrak, pretože uh -huh. to je taký veľký náš žída, on to vzniklo za v sekundách, to vznikalo. To bolo, to proste mi niekto zoslal z hora, a mám nahrávku hodinu potom, ak som to prvýkrát počul, jak spievam skoro kompletný text a skoro veľmi podobnú melódiu ako na deme. Uh -huh. a, a, potom sme to cizelovali, už aj Matej odišiel a my sme na tom robili, robili a zrazu to celé zapadlo do seba. To sú tie momenty, pre ktoré Bo robí sa hudba. Je vonku ten album? To album je vonku možno mesiac teraz ja vyšší. Milión ale som videl na Spotify. On akože ide rýchlo, Kej že song. ľudia... Áno, ale ten už no. je dlhšie, to už bol single, hej. Ten už má, ten už ah, má okay. milión, na YouTube, na Spotify, ale to bol single ešte pred vydaním uh -huh. albumu. A mm, tomu albumu sa darí. Jo, super. Pekne, máme veľmi pekné reakcie a myslím, že mm -hmm. relatívne veľa ľudí ho počúva. Dnes sme hiphopová skupina, že milión, uh, pozretí na, na YouTube, <laughs> to... Naši, na, na, naši, ako keby posluchači moc neriešia nejaký YouTube alebo klipy, ale vieme, že, že je počúvaný. Tak sa na mm -hmm. nám to teší. No, super, tak držím palce. Ďakujem nejaký tak... najlepší koncert, na ktorý sa tešíš na leto? Jeden event, kde budete hrať? Budeme hrať aj na pohode, aj na grepe tento okay, rok. Takže veľmi sa teším. Minulý no. rok Grape sme headlinovali o, v hlavnom čase, hlavné pódium. Bol úžasný, úžasný. 20 tisíc ľudí a bol to fakt... A teším sa na pohodu, ktorú milujem ako festival a sme tak. to dlhšie nehrali teraz, takže sa na to teším, ale uh, bereme vážne každý koncert. To je povedať. Minimálne lásky určite. Jo, no, jasne, <laughs> jasne, tak super. A... E, jak sa ty akože motivuješ? Že ty som že máš nejakých mentálnych kaučov a jak sa ty snažíš byť tom všetké práci, ale aby si vlastne sa stále pusoval ako človek, ako manažer? Uh, e, jak, e, to robíš? Že počítaš nejaké knihy, platíš si nejaké predplatné? Pracujem na svojej hlave určite. Nečítam mm -hmm. veľa kníh, akože mám veci, o ktorých uvažujem a potom si ich overujem s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú. Á, mám psychoterapiu samozrejme, mm -hmm. bez toho sa nedá robiť tento job. Á, mám aj kauča nejakého, s ktorým sa veľa bavím, mm -hmm. o rôznych veciach, od vyjednávania až po nejaký mindfulness. Teraz som začal tak jemne veľmi, jako, akože ma to zaujíma táto téma a pracujem na tom... Á, aby som, a to je tá najťažšia vec, bol ako keby mentálne vyrovnaný. Lebo mm. za tým je, s tým sa dá ľahšie zvládnuť akýkoľvek problém ja mám problémy, že každý deň, ja podstate niekedy mám pocit, že riešim len problémy. Ako keby. Čiže skôr teda tých mentálny kauči, ako to a, je to, čo... A mm -hmm. a, a chodím aj cvičiť. Aha. To je dôležité. Marošovi Molnárovi už predtým, Super. ako som bol primátor dlho... Nejaký, a čo, cvičíš čo? Tak akože... Také funkčie... Ja som mal napríklad minulé, minulé leto som mal, že, tak sa mi budeš smiať, že, že, urobím, že som si dal, že záväzok s Marošom v januári, že, že dole teda dáme, že dole 7 kilo a urobím 5 zibov. A 5 zhybov, akože tých 30 klikov veľmi kvalitných urobím bez problémov. Hej, to okay, ale zhyby som nikdy nerobil. Aha, a normálne som a na to hockeysta? musel makať. Nie, nikdy. Nevedel som robiť dobre zhyby a normálne som na to musel makať. Je to hamba, že ledva som urobil 5 zhybov, ale urobil som ich nakoniec. Urobil som ich a strašne ma to bavilo a, a, chcem vedieť robiť dobre zhyby, ale trénujem klasiky chrbát, aby som mal dobrý, teda s ním mám problémy. Brucho, Jasne, ruky, všetko, ježdy. nohy, takže, <laughs> nohy musia byť. Chcem sa cítiť dobre, akože není za tým nejaký, že do pol pása som na koncerte vyzlečený a od toho som veľmi ďaleko. Jednoducho... <laughs> ale jedného dňa? Jedného <laughs> ale, ale jednoducho sa chcem cítiť dobre. A tá fyzická príprava k tomu patrí. A samozrejme, čo som sa poučil a vidím to od že fyzická príprava veľmi pomáha aj psychickej príprave. Mm, presne, určite. si človek v hlavu. veľmi spojené no. veci a to tak určite funguje. No. Že len prekryvenie, ten, ten ktoré sa pri tom vyplavujú, akože to fakt si... Neviem, bez toho ani predstaviť. Asi vlastne. pred dva rokmi uh, ja som trénoval ľadový hokej v Beske. Aha. Uh -huh. My sme mali vždy rivala akože Slovan a chalani urobili taký akože spomienkový zápas, že Slovan vtedajšia Beska. Mali sme dresy a bol som tam. Ja som hrával v obrade s Mírom Lážom, ktorého pozdravujem. A počká, hrá si vtedy za slova? Alebo za to? Nie, hrá za bezku. Vždycky iba za Vždy za To, rivalita bola, že vždy nám dali, že 10-0 a išli sme. Hej, tak to bol ten typ rivality. No ale bolo to tam a boli tam ľudia, čo hrali v KHL, čo hrali v NHL, hej, ako všetkých chal, a, a... ja som akože hrával partičky, okay, a myslím, že si, že si zahráme. A neviem, prečo som bol prekvapený, že ja som, ne, že si zahráme, ale ja som ani nevidel, kde je ten puk. Takže ja som ho nevedel, ja som identifikovať, kde je vlastne. Ja som sa nestihol ani len otočiť za tým. Ako sa ho dotknúť. <laughs> Ale bol som sám prekvapený, že vôbec ma to prekvapuje. Že ja som skončil niekde mm. pred strednou a hrával som partičky potom. A oni, oni ako keby milá, že ma neviem, štyri tituly zo Slovanom. No, ja hej, akože veľký hokejistí. Ja, hej, no. ľudia, akože vážne kariéry a, a to je úžasné, jak, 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 obrovský je ten rozdiel medzi tým všetkým. Tak ja som tak aj vo fitku, že rád si zacvičím, ale hlavná, hlavný dôvod, prečo chodím cvičiť, je chrbát. Pretože mm -hmm. buď budem brať lieky, alebo budem cvičiť. Ja, tak. A to, a lieky ja brať si... nechcem. Proste, takže, takže, musím sa hýbať a cvičiť. No, tak super. Tak ti ďakujem. je niečo, čo som sa možno neopýtal? chcel by si Absolutne povedať? Absolutne všetko sa opýtal. ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem aj ja. to super. Fakt, to, mi cťou. Tak, ty, takto my tak sa zdravíme. Okay. <laughs> ahoj, ahoj. Ďakujem.